Nerobím si starosti ako niečo, čo sa mi páči, prilákam. Dôležité je, že mám presný úmysel, robím kroky, neváham. Robím to rávo, predstavujem si skvelý výsledok. Čelím strachom a obávam obmedzujúcich myšlenok. Sme hlavne tým, čo sme si vymysleli svojimi nástrojmi. Príjmame myšlenky, ktoré sú v súlade s našimi postojmi. Duch a hmota sú jedno, dve strany tej istej mince. Cieľom cítim zvedavosť, nepotrebujú to, energiu vyšle. Nerobím si starosti ako niečo, čo sa mi páči, prilákam. Dôležité je, že mám presný úmysel, robím kroky, neváham. Robím to rávo, predstavujem si skvelý výsledok. Čelím strachom a obávam obmedzujúcich myšlenok. Keď dosiahneme jasný vnútorný stav, bytia svojich služieb svetu, začneme veci k sebe priťahovať, a to rýchlosťou blesku. Zmatok je len stav mysle krátko, pred rozjasnením kráčam za svojimi záujmami, odmeny sú milým prekvapením. Nerobím si starosti ako niečo, čo sa mi páči, prilákam. Dôležité je, že mám presný úmysel, robím kroky, neváham. Robím to hrávo, predstavujem si skvelý výsledok. Čelím strachom a obávam obmedzujúcich myšlenok. Pamätajme, že vnútorný obraz, na ktorý myslíme a precítime, sa odráža vo vonkajšom svete, v našej realite.